V duálnom vzdelávaní je naša spoločnosť od úplného počiatku. Snažili sme sa, aby toto vybavenie vyhovovalo všetkým požiadavkám dnešnej modernej výučby. To znamená, výučba by mala byť interaktívna, vizuálne pútavá a motivujúca. Školiace centrum je centrum vzdelávania našich zamestnancov, žiakov v duálnom systéme vzdelávania, ale aj vysokoškolských štipendistov. Žiakov nájdete v našom školiacom centre, ale stretávame ich aj v jedálni, stretávame ich vo výrobe, na rôznych aktivitách, ktoré sa organizujú vo voľnom čase, sú zamestnanci spolu s našimi dualistami. V tomto školskom roku vzdelávame na školiacom centre 160 žiakov v duálnom vzdelávaní, spolupracujeme s 2 strednými školami a pripravujeme ich v podstate na taký plynulý prechod zo vzdelávania do zamestnania. Tu v tejto triede vidíte najmodernejšie technológie, ktoré sa učia žiaci 3. ročníka. Máme tu týždeň prax a týždeň sme v škole. Týždeň teda preberáme tú teóriu, potom máme týždeň prax, kde sa vlastne učíme už tie teoretické veci reálne dať do praxe teda a učiť sa to všetko v praxe. Ja už sa najviac teším na to programovanie, tie robotické ruky a na to sa strašne teším. Sice ma to čaká až v 3. ročníku, ale teším sa na to strašne. Máme tu nové technológie, nové teda aj roboty, celkovo tie prostriedky, všetko tu máme nové a vlastne tu sa to naučíme a keď vlastne príjeme do tej výroby, ako som vravel, nás nič neprekvapí. Som si vybral aj duál, lebo je to veľká výhoda kvôli tej praxe, že mám aj platenú, že to znamená, že mám týždeň školu a týždeň prax. Je dosť výhoda a dosť mi to pomôže aj pri štúdiu, že sa naučím. Prvé 2 ročníky vlastne študujeme takto, že sa učíme na strojoch a tak. A potom 3. a 4. ročník sa posúvame do výroby, kde už vlastne tú prax, čo získame za prvé 2 roky, tak ju využijeme. Zúčastnil som sa súťaži Zenit, kde som sa umiestnil prvý rok na 2. mieste na celoslovenskom kole. A momentálne som na ďalšej súťaži v Zenite som vyhral prvé miesto celoslovenskej. Väčšinou tá prax ma takto pripraví na tých strojov, to veľmi pomáha a keď v tom ako dokážem vynikať, tak sa viem aj umiestniť niekde. Že na odborných školách študujú len slabší žiaci, ja by som povedala, že to je úplný mýtus, pretože naozaj sa tam hlásia žiaci aj so samými jednotkami a s výbornými výsledkami a potom môžeme od nich očakávať teda aj naozaj zápal pre plnenie povinností alebo úloh, alebo teda aj vzdelávania sa v našom novom školiacom centre. My sme teraz začali vlastne s programovaním. Robíme podľa súčiastky na tabuli určitú súčiastku a robíme si na to program. A je to celkom ľahké. Niekomu to ide viac a niekomu menej. Keď som sa rozhodol, že na akú školu chcem ísť, tak duálne vzdelávanie bolo akože aj súčasťou toho rozhodnutia. Počas odborného výcviku si naši dualisti vyskúšajú rolu technológa, konštruktéra a samozrejme aj výrobára tým, že pracujú na jednotlivých zadaniach. My sme si ako firma vytvorili pracovné publikácie a knihy, učebnice, ktoré im teda pomáhajú si tieto veci do nich trénovať. Počas praxe, tu čo som na duálnom, tak som sa stretla asi už so všetkým, čo tu vidíte na dielni. Najviac ma potrápilo asi ručné spracovanie kovov a najmenej sústruženie. Teším sa na programovanie a na ostatné veci, čo ešte tu isto zažijem, hlavne aj do výroby. 70% absolventov duálneho vzdelávania u nás ostáva ako zamestnanci. Ďalších 20% pokračuje na vysokej škole a počas vysokej škole mnohí z nich, hlavne zo Žilinskej univerzity, ale aj z iných technických univerzít, s nami spolupracujú naďalej ako štipendisti. Sú to výhody pre tých samotných žiakov, ktorí sa u nás majú možnosť odborne vzdelávať na tie najnovšie technológie, ale rozvíjame ich aj osobnostne, pretože veľmi dôležité je deti pripraviť osobnostne na to, aby zvládali požiadavky dnešnej rýchlo sa meniacej doby.